I am Polygroid and you are learning at Impolygroid channel. Enjoy and have a great time. Je to hore po schodoch. Trochu iné ako u teba, ha. Prečo si začal podozrievať môjho muža? Malo to niečo spoločné s tým, že si spával s jeho ženou. James si kúpil letenku do Portlandu. Deň pred nehodou, 11. februára. Nie je na tomto zozname pasažierov. A ani na tomto. GPS záznamy z jeho auta v deň nehody. Ten deň nebol ani kilometer od mola. Tak prečo ho nezatkneš? Sme len na začiatku budovania prípadu. Klamal o alibi, čo je podozrivé. Zvyšok sú len nepriame dôkazy. Na trajekte neboli kamery. Takže z toho dňa nemáme video. Žiadny dôkaz. Zatiaľ. A čo motív? Pokiaľ ide o vraždu manželiek, zvyčajne sú motívom peniaze alebo žiarlivosť. My. Čo sme vlastne boli? Takže som tu už bola. Áno. Veľakrát. Zopárkrát. A čo v Marine? Chodil si tam často. Stretávali sme sa pár mesiacov. A ku koncu si už nebola taká ostražitá. Takže o nás vedel. Robím všetko, aby som ťa ochránil. Mala by som ísť. Počuj, ak začne byť podozrievavý. Alebo budeš mať čudný pocit. Zmizni odtiaľ a hneď mi zavolaj. Použi tajný mobil. Tajný mobil. Heslo Apple ID. Heslo. Pre Sophie. Elis88@icloud.com. Overenie zlyhalo. Nesprávne heslo. Ahoj, ahoj. Čo robíš? Len dokončujem niečo do práce. Si v poriadku? Áno, len som unavená. Idem si dať vaňu. Dobre. Thomas Baden. Veľmi 1001 CHYBASOPH. Ak je si to PREČITAŠ, som tu. Nikdy na teba nezabudnem. SEOK. Kde SE? Volal som. Musím ti povedať. Čo sa dnes stalo? Teším sa. James je preč, pohárik. CHYBASH 1001. Aj ty mne. Donesiem ti pohár vína. Netreba, vďaka. Neskoro.
Už som ho nalial. Vďaka. Som rád, že oddychuješ. Keď si prišla, vyzerala si rozrušene. Bola som trochu mimo. Hej. Po ceste domov som videla nehodu. Motorka. Mladík. Bol okolo neho dáv. A videla som, že sa nehýbe. Kriste. To ma mrzí. Nechaj to tak. Počkaj, to je Caroline. Mám zdvihnúť. Zavolám jej neskôr. Vieš, ja. Dnes som s ňou hovoril. Áno, poďakoval som jej. Že s tebou šla na ten výlet. Vraj si začínaš spomínať. To povedala. Áno. Teda, musí to byť desivé. Ak si začínaš spomínať na veci. Z obdobia nehody. Spomenula som jej jednu vec. Taký záblesk. Ani neviem, čo to bolo. Bola som mladšia, možno tínedžerka. Jazdila som na koni. V Anglicku. Netuším. No, vraví sa, že najstaršie spomienky sa objavia ako prvé. Nechám ťa. Povrch. Hej, mám ťa odviezť do nemocnice. Mám to po ceste. Asi sa prejdem, je pekne. Áno. Ľúbim ťa. Aj ja teba. Nechajte odkaz. Prihlásenie do ICLOUDU. Čau, kamoško. Máme tú poradu. Ahoj. Na čom robíš? Niečo osobné. To vidím. Dobre. Neverím, že Miranda z toho robí takú veľkú vec. Prišli sme o peknú kopu nul. Hej. Stavím sa o pohárik, že to posral tot. Skurvený tot. Dám stovku, že ho prepustia. Do konca porady. Fajn. Uvidíme sa tam. Dobre. Doriti. Dobrý. Vy musíte byť James Ellis. A vy ste? Mackenzie Isenová. Vediem interné vyšetrovanie. Prebieha vyšetrovanie. Určite ste počuli. O tých stratených peniazoch. Áno, ale... Neuvedomil som si, že je to také nezvyčajné. Veď viete, odchádza a prichádza nám veľa kapitálu. Asi len meškajú s podaním správ.
nejaký startup, ktorý vedie 25-ročný. Mladík na energeťáku, len zabudol. Aktualizovať dokumenty. Môže byť. Alebo ide o našu chybu. Pri zadávaní údajov. A možno ide o spreneveru. Už dlhšie som sa so žiadnou nestretla. Hovorím so všetkými zamestnancami. Partnermi aj tými nižšie. Vás mám zapísaného dnes o 17:00. Viete čo? Dnešok mi nevyhovuje. Moja žena mala nedávno nehodu. Takže som sa len nedávno vrátil k plnému úväzku. Možno inokedy. Iste, žiaden problém. Stretneme sa hneď zajtra ráno. Čo tak o 8:00? Dobre. Skvelé. Dobré ráno. Ahoj. Kedy dorazí veľký D? Prečo? Máš problém. Hej, chcem zvýšiť množstvo. Ale nie, ak celý deň čakám na matroš. Policajná stanica. Pomôžem vám. Môžem hovoriť s poručíkom, ktorý bol pridelený k mojej nehode. O akú nehodu ide? Pokus o samovraždu. Základná škola SUNSET. Volá sa Thomas Baden. Môžem s ním hovoriť, prosím. Ako sa voláte? Sophie Ellisová. Dátum nehody. 12. februára. K vášmu prípadu je pridelená poručíčka Linda Johnsonová. Chcete hovoriť s ňou? V tomto okrsku. Nepracuje žiadny poručík Baden. Tak v akom okrsku pracuje? Je to naliehavé. V sanfranciskej polícii. Nikto taký nepracuje. Prosím. Asi sa mýlite. Nech je Thomas Baden ktokoľvek. Nie je policajt. Budem dlho v práci. NEČAKAJMA na večeru. Sophie, spomaľ. Chcem s tebou hovoriť. Viem, že nie si poliš. Som v utajení. Drogy. To sa hodí. Volal mi Roger. Ten chlapík na recepcii. Nadutý výraz a trochu pritesná uniforma. Pil z hrnčeka základnej školy Sunzit. Chodia tam jeho decká. Sú zlaté, páčili by sa ti. Pridelili ťa k môjmu prípadu. Žiaden prípad nie je. Ja som prípad.
Nikto okrem nás dvoch o tom nevie. Takže si mi klamal. Mal si povedať, že si v utajení. Základným prvkom utajenia je nikomu o tom nepovedať. Nemala si ísť na políciu a pýtať sa na mňa. Prečo si ma chcela nájsť? Urobil James niečo. Začal sa pýtať čudné otázky. Chcel vedieť, či si pamätám niečo o nehode. Mali sme pravdu. Niečo skrýva. A čo ešte? Videla som naše správy. Prečo si mi nepovedal, že to bolo vážne? Nebola si pripravená. Máš pravdu. Vtedy som nebola. Pripadalo mi to ako príbeh niekoho iného. Ale už pripravená som. Nechceš sa ísť najesť. Chodievali sme sem často. Na tejto strane mesta. Nenarazíš na kamošky, však. Správne. Bude sa ti tam páčiť. Ver mi. To bude asi ťažké. Keďže o tebe vlastne nič neviem. Čo chceš vedieť? Dobre, tak na začiatok. Prečo sa vydávaš s vydatou ženou? Je to komplikovanejšie. Tak mi to vysvetli. Nikto iný to neurobí. Nebola si s ním šťastná. Už dlhší čas. Prečo? Možno si k nemu cítila odpor. Preto, koho z teba spravil? Len manželku boháča. Nebola si to ty. To som povedala. Hej. V podstate, prečo? Len to dáva zmysel. Všetci sa tvária, že sa mám tešiť z obrovského šatníka a kalendára preplneného obedmi. No celé to je bezvýznamné. Ďakujem, že si mi povedal pravdu. Neuvedomila som si, koľko tajomstiev skrýva moja manželstvo. Pozri, ani ja nemám všetky odpovede. A neviem o všetkom. Takže. Iste, nemyslela som. Len chcem, aby si bola v bezpečí. A všetko to ostatné, ja ty. Nesnažím sa získať to späť. Vieš čo? Vlastne ani nie som hladná. Čo keby sme šli na drink? Dobre. Poďme. Dobrý, tu James Ellis. Chcem si preveriť svoju žiadosť o pôžičku. Čakal som na váš hovor. Zdravím. Áno. Akurát som vám chcel zavolať.
Vašu žiadosť sme, žiaľ, zamietli. Mrzí ma, že to nevyšlo. A dostali ste všetky tie papiere, ktoré som vám poslal. Tie aktíva, investície. Áno. A náš finančný tím zistil, že na oba vaše domy máte uzatvorené druhé hypotéky. Momentálne ste podľa nich príliš zadlžení. Mrzí ma, že to nevyšlo. Pekný večer, pán Ellis. Kurva. Čo je, Dorothy? Si v poriadku. Hej, hej. Len mám nervy, chápeš? Tie dve dohody mi nedávajú spať. A Sophie na mňa čaká doma. Určite. Áno, som v poriadku. Len sa musím vyspať, to je všetko. Dobre. Tak zajtra. Hej. PREPACZLATKO TRCIMV kancelárii. Prídem až o pár hodín. Čo je? Ako sme sa vôbec stretli? Lennox House, klub len pre členov. To znie nobl. Čo si tam robil? Nebol som tam. Bol som v pizzerke na tej ulici. No zastihol ma dážď. A tak som len stál pred klubom. Hľadel si svoje. A ty si vyšla von naštvaná. Všetkým chcem poďakovať. Za vašu prácu. Vy všetci, áno, poďme. V pohode. Prepáč, vyzeráš nahnevane. Dobre. Neznášam to tu, hej. Aj ja. Zrejme ťa niečo fakt naštvalo. Čo to bolo? Nepovedala si a ja som sa nepýtal. Povedal som, že tam drinky vyzerajú dobre. A ty, že poznáš miesto, kde robia lepšie. Naozaj. To znie poriadne impulzívne. Hej, no, tak to bolo. A kam sme šli? Sem. Čo sa stalo potom? Dali sme si pár drinkov a... Och, nie. Myslím tým. Ako sa z jednej noci stalo toto všetko? Neviem, ako na to odpovedať. Mali sme veľa spoločného. Nemyslím tým koníčky a také kraviny. Skôr inštinkty. Inštinkty. Ohľadom čoho? Prosto sme boli na jednej vlne. Nemusela si mi nič vysvetľovať. Iní ľudia v tvojom živote sa pýtali veľa otázok. Tým myslíš môjho manžela? Aké otázky? Niekedy, keď premýšľaš
nad istými vecami zo svojej minulosti. Posledné, čo chceš, je hovoriť o nich. Tak sme to nerobili. Možno máš pravdu. Možno to je len príbeh niekoho iného. Nemusíme byť tým, kým sme predtým. Boli jeden pre druhého, áno. Buďme takí, akí sme teraz. Pusť mi ďalšiu pesničku. Takú, ktorá by sa páčila môjmu starému ja. Všetky dôkazy ukážem nadriadenému. URYCHLIM prípad. Sophie. Si to ty. Čo tu robíš? Prepáč, nechcela som ťa vyľakať. Mám kľúč. Dala si mi ho pre prípad núdze. A aký je prípad núdze? Videla som ťa odísť z galérie. Viem, že si počula. Ako hovorím s Jamesom. Á. Musíš vedieť, že to bol jeho nápad. Tajiť to. Vtedy to dávalo zmysel. Caroline. Istú časť príbehu. Som vynechala. Akú? S Jamesom ste si prechádzali. Ťažkým obdobím. Á. Medzi mnou a ním sa niečo stalo. A bola to skurvená chyba. Prestala si sa so mnou baviť. Vieš, nebavili sme sa. Už mesiace pred nehodou. A možno, ak by som tam pre teba bola. Ak by som bola v tvojom živote. Nestalo by sa to. Neviem. Prečo si klamala? Asi. Som mala pocit, že to je druhá šanca. Už si vymazala všetky naše chyby. Tak prečo ich prežívať znova? No teraz si uvedomujem, že to tak nefunguje. Nemôžeme predstierať, že sme noví ľudia. A že minulosť neexistuje. Pre teba možno nie. Ale pre nás ostatných je všade. Kam sa pozrieme? Nevyčítaj si to. To nie kvôli tebe som. Nie, v to ráno. Si mi zavolala. Čo myslíš tým, v to ráno? Zmola. Nezdvihla som. Nechala si mi odkaz. A tak strašne ma to mrzí, Sophie. Strašne ma mrzí. Že som tam pre teba nebola. Keď si natiahla ruku. Ale nikdy v živote by mi nenapadlo. Stále ho máš. Čo? Ten odkaz. Stále ho máš. Áno. Môžem si ho vypočuť. Fakt to chceš urobiť. Tu je. Ahoj, ja.
Viem, že sa už dlhšie nerozprávame. Ja. Bola som s Jamesom. Práve odišiel, ale... Neviem. Mám pocit, že blázním. Zavolaj, ak môžeš. Potrebujem tvoju pomoc. Si v poriadku, áno. Len to musím spracovať. Mohla by si mi ho poslať. Áno, pošlem ti ho, ak chceš. Nehovor o tom Jamesovi, dobre. Musí mi to povedať sám. Samozrejme. Veľmi ma to mrzí. Ahoj, ja. Viem, že sa dlhšie nerozprávame. Ja. Bola som s Jamesom. Práve odišiel, ale... Neviem. Mám pocit, že blázním. Zavolaj, ak môžeš. Potrebujem tvoju pomoc. Zlatko. Prišla si z behu. Áno, asi som to trochu prehnala. Stále som trochu roztrasená. Dnes máme ten večierok. Tú Mirandinu vec. Ale ak chceš, môžeme to zrušiť. Budem v poriadku. Prečo? Neviem. Neostaneme doma a nenavaríme si niečo. Len my dvaja. Je to pracovná vec. Mali by sme sa tam ukázať, nie. Máš pravdu. Mala by som sa nachystať. Vďaka, že si prišiel. Viem, že je neskoro, ale niečo mám. Treba preveriť pokus o vraždu. Manželka spadla z trajektu. Označili to za pokus o samovraždu. Ale verím, že manžel klamal o svojom alibi. Zdá sa, že to nejako nesúvisí s tvojím prípadom. Áno, dobre. Nie je to v mojej kompetencii. No čakáš, že to budem ignorovať. Ak išlo o pokus o vraždu, je v nebezpečenstve. Ide o tú ženu, ktorá ťa hľadala na stanici. Máš s ňou niečo. Kriste, Doriti. Nie. Nič z tohto ho s tým nespája. Záznamy GPS. Och, áno. A odkiaľ ich máš? To má byť akože prístupný dôkaz. Dobre, počúvaj. Viem, že táto práca je ťažká. Zažil som to. Viem, aké vítané môžu byť rozptýlenia. No nie také, ktoré ti prezradia posraté krytie. Alebo ťa zabijú. Zabudni na túto sračku. Skonči to s ňou. Ak bude v nebezpečenstve, môže zavolať 112. Získa plnú ochranu sanfranciskej polície. Ale ty nie. Dobre. Inak zavolám kapitánovi.
a stiahne ťa. Rozumieš? Chápem, chápem. Kde to sme? Lennox House. Súkromný klub. Pamätáš si to tu? Nie. Bože, Sophie, vyzeráš úžasne. Ahoj, ahoj. Elliot, rád ťa vidím. Aj ja teba. No Dorothy, je tu Sean Parrish. 12. hodina. Hrubé rámy. Poďme. Čo? Vážne. Len sme prišli. Bože môj. Čo to s tebou? V poslednom čase je. Musím ísť. Dobre, hneď som späť. Na týchto pracovných večierkoch je vždy veľa práce. Idem nájsť toalety. Donesieš mi pohárik. Jasné. Ako spoločnosť fungujeme veľmi odlišne. Takže mal si pravdu. James bol so mnou na mole. Idem po teba. Kde si? Nemôžem hovoriť. Kde si? Si s ním. Na verejnosti. Na pracovnom večierku. V Lennox House. Ozvem sa neskôr. Hej, dáte mi ďalší. Elis. Miranda. Viem, že sa na teba sústredí vyšetrovateľka. Naozaj. Podľa mňa len vidí niečo, čo tam nie je. Viem, že to s tebou nejako nesúvisí. No, som si istý, že to vyrieši. Zdá sa, že na to určite má. Daj si pohárik. Uvoľni sa. Všade série. Vezmeš ju zase k... Prepáčte, zdržali ma. Z tejto dohody mám dobrý pocit. Žartuješ. Bol si perfektný. Ja som vždy príliš agresívny, ale tento tu vie, ako prinútiť ľudí dôverovať mu. Však, Sophie, to rozhodne. Potrebujem ďalší. Dám si ešte škótsku. Spomaľ. Nič mi nie je. Určite. Áno. Zájdem po ne. Naposledy ste brali vy. Dones mu vodu. Čo tu robíš? Poďme. Máš dôkaz, že James bol na mole. To z neho robí hrozbu. Priamo tu a teraz. Nemôžem s tebou len tak odísť.
Nechápeš to? Pozri, viem, že sa chceš tváriť. Že minulosť neexistuje. Byť tými, kým sme teraz. No tá minulosť je skutočná. Som vydatá. Mala som zranenie mozgu. A požiadal o opatrovníctvo. Nemôžem zmiznúť. Musíme to urobiť správne. Ak zostaneš, zabije ťa to. Nie. Zabije ma to, že si tu. Sophie. Zdravím. Som James Ellis. Pracujete s Cyprusom, že? Áno, áno. John Carillo. Teší ma. Rád vás spoznávam. Ideme dole. Vezmeš pitie a prídeš za nami. Áno, iste. Áno. Príďte aj vy, John. Ponúknem vám niečo. Pohár vody, prosím. Nevie, kto si. Dobre, ale to neznamená. Takže s tým motívom sme sa mýlili. Možno sme sa mýlili vo všetkom. Nie. Myslíš, že vieš, čo sa deje? Myslíš, že ma poznáš? Sophie. Možno to tak nie je. Vyzerá, že sa vôbec nebavíš. Si v poriadku. Je ťažké vrátiť sa do normálneho života. Nech to znamená čokoľvek. Však. Ak mám byť úprimná. V poslednej dobe to je dosť ťažké. To vyšetrovanie vo firme. Tomu určite nepomáha. Nie, to nie. Ovplyvňuje aj Harrisona. Zvyčajne sa ničím netrápi. Neviem, ako to robí, keď chýbajú milióny. Niekedy si myslím, že je psychopat. Je fajn, že berie veci s nadhľadom. Kiež by to dokázal aj James. Rozumiem mu. Chápem, že je vystresovaný. Keď sa pri vyšetrovaní sústredia na jeho oddelenie. Správne. Ak mám byť úprimná, finančný žargón mi trochu prechádza cez hlavu. Do akých problémov by sa človek mohol dostať? No, ak sa ukáže, že niekto skutočne ukradol peniaze z firmy. Čo určite nie. Ale ak áno. Za spreneveru. Hrozia roky vo väzení. No nie. Áno. Mohlo by to zvrhnúť celú firmu. Vyzerá, že sa bavíte. Máme sa stretnúť pri večeri. A uzavrieť dohodu. Dobre. Pošlem po teba auto, dobre.
budem v poriadku. Však, James. Hej. Kde? Počkaj, idem si po pohárik. Určite, kamoš. Hej. Dobre, len to neprežeň. Som v pohode. Zájdem ho skontrolovať. Stacy, uisti sa, že sa Sean zabáva. Iste. Kámo, si v pohode. Doriti. Budeš vracať. Nevyzeráš dobre. Hej, braček, čo? Čo sa deje, Doriti? Si v poriadku? Nie. Ide o Sophie. Kurva. Čo? Posral som to, chlape. Posral. Som to. A ja neviem, ako to napraviť. Á. Čo sa stalo? Nemôžem. Nemôžem ti to povedať. Ide o vyšetrovanie. Nie. Už mi je dobre. Poďme za Seanom. Hej, nie. Poznám ťa už dlho. Neosieraj ma. Chcem ti. Pozri, kámo. Nie. Hej. Pozri sa na mňa. Nech sa deje čokoľvek, podržím ťa, jasné. Si môj braček. Ale musíš mi povedať, čo sa, kurva, deje. Dobre. Zbytočne som riskoval. Á, kurva. Nie, mal som príležitosť. Ale veril som nesprávnemu. Dobre. Osral ma. No myslel som, že to napravím, kým na to niekto príde. Pozri, bola to neúmyselná chyba. Poznáš ma, vieš, že by som neukradol peniaze z firmy. Vieš. Veríš mi, však. Neurobil by som to. Neurobil, kurva. Dobre, poď ku mne. Poď sem. Nemal si tam prísť. Nie je bezpečné. Rozprávať sa len tak hocikde. Sophie, čo sa, do pekla, deje? V Jamesovej firme prebieha vyšetrovanie. Zmizli milióny dolárov. Myslíš, že to urobil on? V poslednej dobe veľa pije. A ostáva dlho v práci. Všade má kamery. Je paranoidný. Čo ak ide o toto? Takže ukradol milióny. Ty si to zistila. A musel sa zbaviť. Jediného človeka, ktorý o tom vedel. Je to možné. Naozaj by sa ma preto pokúsil zabiť. Videl som ľudí urobiť. O
oveľa horšie veci pre oveľa menej. Vieš, môj život dával zmysel. Kým si doň neprišiel ty. Naozaj. Verila si rozprávke, ktorú ti chceli ľudia nahovoriť. Že si skočila. Nie. Komu veríš, Sophie? Mne či jemu? Preklad titulkov, Jessica Mona Jasefová.